Cez víkend sa v Chicagu uskutočnila súťaž Chicago Pro, na ktorej súťažili dvaja profesionálni kulturisti zo Slovenska. Jedným z nich bol aj Tomáš Štabačiar. Tomáš, ahoj. Ahoj, Igor, zdravím ťa. Poďme rozprávať o tom, ako prebiehala tá premiéra na IBB Pro scéne. Ako si ju ty vnímal? Takže začneme tou cestou. Ty si odcestoval, myslím, že vo štvrtok o 2. popoludní z Budapešti do Frankfurtu, odtiaľ do Chicaga. Cesta prebiehala bez problémov? Tak to, no. Prišli sme neskoro aj do Budapešte, takže mali sme už zóna aj tam. Mm-hmm. Lebo sme si so ženou ako vydali na čas. Preleteli sme do Frankfurtu, lietadlo meškalo, let z Frankfurtu do Chicaga neposúvali, takže ten čas sa skrátil z hodiny štvrt na pol hodinu. Takže sme fakt prebehli z jedného gate na druhý LTC, aby sme to stihli. Ale stihli ste to. Ale stihli sme za 5.12. Tak podarilo sa vám to, čo mne sa nikdy vo Frankfurte nepodarilo, ak som letel z Budapešti. To znamená, že ak som mal na prestup menej ako 2 hodiny, stále som zmeškal. Let z Frankfurtu do Chicaga prebiehal bez problémov, predpokladám. Áno, to bolo úplne v pohode. Ty si vravel, keď sme sa rozprávali minulý týždeň, že teba čaká prezentácia tesne pred súťažou. Ako prebiehala? Nemal si problém s váhou? Nie. Prebehlo všetko v poriadku. Ja som podvážil, takže to bude jeden z mojich ďalších vecí, ktoré do budúcna musím doľadiť. Uh-huh. Keď môžeš prezradiť, koľko si navážil? 93 kg. Takže je tam ešte nejaká rezerva. Ako prebiehala samotná súťaž, ako si ju ty vnímal? Samotná súťaž trošku zmenená v tých pravidlách pozovania, čiže najskôr sa nás vyvolávali po samých, po jednom, keď sme ukázali tú minutovú zostavu, respektíve všetky základné postoje. Potom nás vyvolávali po piatich, ako sme išli podľa čísiel. No a potom už začali byť samotné vyvolávania prvé, druhé, tretie a štvrté. Predpokladám, že keď ste išli podľa štartových čísel, tak pozovali ste, tak? Áno. Uh-huh. Pozvali sme z každej strany štvrťobraty plus všetky svalové partie. Rozumiem. Keď si bol v zákulisie, keď si pozeral na tých súperov, ako si ich tých vnímal? Ako vnímali oni teba? Ja som vnímal všetkých s otvorenými ústami, pretože jeden bol lepší ako druhý. Obzvlášť tá výška u tých pretekárov 90% bola naozaj menšia odo mňa. Takže oni trošku vyzerajú ináč ako ja. Že menší, fakt veľký kockatý. Práve v tej výške a váhe úplne na doraz. Ja som videl nejaké fotografie a keď som si to potom tak porovnával ty a oni, je pravdou, že bolo tam vidno ten hmotnostný deficit. V čom myslíš, že sa máš zlepšiť, aby si skončil lepšie ako na 14. mieste? Osobne si myslím, že 14. miesto na to, že si súťažil v Amerike a na to, že to bola tvoja premiéra a súťaž, určite nie je zlé. Ale tvojim cieľom je posunúť sa vyššie, takže keď si sa tak potom pozrel na fotografie, možno videá, čo by si chcel pridať? Každopádne budem musieť lietavať skôr do Ameriky, keď tam budem súťažiť kvôli tomu, ako sme sa aj bavili, proste nezbavil som sa tej vody, ako som mal. Možno by bola ešte o chlup lepšia forma, keby som tam bol fakt o 2 dní skôr. Ale po samotnej súťaži prišiel za mnou jeden rozhodca, úplne sám od seba, a to ma tak milo prekvapilo, pretože mi povedal, že som vyzeral veľmi dobre, že na jeho vkus najsymetrickejšie na súťaži, lenže chýbajú tam tie kila. Ani nie v stehnách, ako v tej vrchnej polovici tela, čiže ramena, prsia, chrbát. Tak som to porozumel, keď mi to povedal. Ináč, že je to úplne všetko, ako má byť, že symetria fakt úžasná, len chce to kila. Ako celkový ten look, že u neho bol akože fakt výborný. Tak to človeka určite poteší. Vy ste tam boli spoločne v backstage, taká slovensko-česká ekipa, taký slovensko-český tím. Bol tam Voprada, bol tam Kubík, bol tam Andrej Mozolani, bol si tam ty. Vzájomne ste sa podporovali? Ešte, Voprada si sa zoznámil na mieste v backstage. Veľmi milý chlap, dokonca mi pomáhal ma rozsvičovať celú dobu. Vôbec mu to nevadilo. Celý čas bol pri mne, rozsvičoval ma, pozoval som mu, trošku ma ešte napraval. Fakt fajn, atmosféra je u tých profíkov trošku iná ako u amatérov, čo sa mi veľmi páči, pretože tam sú není také tie trošku ako u nás tie nevraživé pohľady, že ježiš, ten tu je, ten tak vyzerá, bože, nemusel tu prísť. Tu sú všetci kamarátske u tých profíkov. Nikto nedá najavo, že by niekto niekomu vadil. Každý si potá každým ruku,
kto koho pozná, aspoň cez ten Facebook alebo na nejakej súťaže pre týmu amatérov. Mne to prišlo veľmi milé v tom backstage. Takže taká priateľská atmosféra. Áno. Víťazom sa stal Ricardo Correa. Ja som ho videl v Anglicku, keď vyhral British National. Vtedy ešte vlastne profesionálnu kartu nemohol dostať, kvôli tomu, že on je pôvodom z Brazílie. Videl som ho súťažiť minulý rok v Tampe, kde Marian skončil na 8. mieste. Pozeral som teraz fotografie, ťažko z fotografií súdiť, ale ostalo mu to, čo vlastne bolo u neho dobre. To znamená nejaká symetria, proporčnosť a pridal aj na kvalite formy. Bol brutálne kvalitný, naozaj. Bol tvrdý ako kameň, separácia svalov bola úplne podelovaná. Bol na 100% pripravený. A presne ako hovoríš, jeho prvá súťaž v pro bola takisto, obsadil rovnaké miesto ako ja teraz, skončil 14 a rok na to vyhral. Správne, to znamená, že vlastne 14. miesto, tak ako som povedal, určite je dobré miesto, je to dobrý vstup na profesionálnu scénu. Keď sme sa rozprávali minulý týždeň, tak vravel si, že Chicago ukáže, že či bude súťažiť ďalej v tomto roku alebo nie. Padlo už nejaké rozhodnutie? Na 90% nie, nebudem súťažiť tento rok. Proste chýba tam tá hmotnosť a to do ďalšej súťaže nesmiem urobiť. Ja neviem, či by mi pomohlo, keby som prišiel o chlop lepšie pripravený. Či by mi to urobilo napríklad, dajme tomu, 5 miest. Hej? Či by som sa vedel dokázať dostať do top 6 alebo do top 5, keby som bol pripravený naozaj na doraz. Či tam naozaj nerozhoduje viac menej u mňa trošku tá váha, aby som nebol naozaj subtilný medzi nimi. Ťažko povedať, trebalo by ťa vidieť stať na pódium. Podľa fotiek by som povedal, že nejaké objemy by sa hodili, aby si bol konkurencieschopný tým najlepším. Bolo to vidno, keď som ťa porovnala s Andrejom. To znamená, že Andrej, samozrejme, je tam vekový rozdiel, myslím, že viac ako 10 rokov. Je tam vidno ten rozdiel v tej masívnosti. Súhlasím s tým rozhodcom. Ak dokážeš nalepiť viac hmoty na zvršok, v podstate budeš neporaziteľný. No, musím zapracovať na hmote. Myslím, že mám tam také 3-4 kg k dobru ešte, čo není málo, hej, bavíme sa o svalovej hmote. Takže ono to fakt na kus roboty, proste jeden rok si myslím, že by sa to dalo zvládnuť možno, ale samo to nepôjde, takže mám čo robiť, aby som to urobil a ešte aj spracoval do takej tej tvrdej podoby. Tak, presne. Čo sa týka pozovania, nebol tam nejaký problém? To znamená, že nebol si prekvapený z toho, že čo vlastne všetko tam musíš stvárať? Nie. Ja som to čakal, potom si napozeral, akurát to bolo pre mňa nové. To som si užil najviac proste, že ma vyvolali samého a tam som ukázal všetky tie pózy, pretože z toho tretieho vyvolania som bol trošku sklamaný, lebo to tretie a štvrté vyvolávanie proste, ja to poviem na rovinu, to boli pretekári, ktorí by nevyhrali u nás aj na majstrovstvá Slovenska. Čo sa týka úpravy pokožky, ako si to vyriešil? Dal som sa nastriekať, čiže tam bol profesionálny prístup maximálne. Čiže starostlivo 100%, tak? Úplne 100%. Ja som si čítal komentáre na teba na Muscular Development, tam vlastne, keď robili ten online písanie, tak pochválili aj teba, aj Andreja za farbu. To znamená, práve preto ma zaujímalo, že kto ťa natieral z toho dôvodu, že naši súťažiaci alebo súťažiaci z Európy s farbou často majú problém. Pochválili ťa aj za formu. Chválili tam aj Andreja. Ako ty vnímaš Andreja alebo Andrejové vystúpenie na Chicago Pro? On skončil na 6. mieste. Áno. No, takisto sa zlepšil od poslednej súťaže, ale podľa mňa to nebola jeho top forma. Zrejme ste sa bavili za kulisy o tom, čo bude ďalej. On zatiaľ sa neviadol, či pôjde na súťaže do, myslím, že Vancouver a do Tampy. Pôjde alebo nepôjde? No to neviem. Nepovedal to ani mne, ale určite by mal ísť. Pretože mu tá forma graduje a jeho cieľom sa je kvalifikovať na Olympiu. Takže on si nechodí za súťažiť, on si chce proste, on sa chce kvalifikovať na Olympiu. Okrem toho Ricarda Correu, kto ťa ešte upútal zo súťažiacich? To znamená, sledoval si ich, videl si, ako pózujú, videl si, ako sa správajú. Kto ťa upútal najviac? Tak najviac mal fakt ten Correa upútal. Mm-hmm. Celkovo ako vystupoval, ako pozoval, aký bol suverejný, ako mal výbornú náladu, on si tam spieval, on tam tancoval, on proste mal z toho taký dobrý deň úplne. Tá prvá trojka bola, oni boli proste ako keby boli najlepší kamoši, aspoň tak som ich vnímal.
s Klaridom a ešte ten, čo bol druhý na druhom mieste, toho meno si nepamätám. Dixon? Áno, tak oni tam naozaj vyslovene šaškovali v backstage. Uh-huh. A ináč aj na stage. Robili si akože trošku sami medzi sebou zle, sa chytali za ruky, za plavky a tak. Takže oni... Dobre sa na nich pozeralo. Ak si dobre pamätám, tak so súťažnou scénou v Chicagu sa rozlúčil Tricky Jackson, to je bratranec Dextera Jacksona. Ja som ho mal možnosť vidieť súťažiť ešte s Jarom Horvátom. Úprimne povedané, mal som taký dojem, že to 7. miesto? Myslím, že 7. miesto, že mu dali v podstate len tak za odmenu. Tvoj názor? No, klamal by som, na ktorom mieste bol, no. Ale vôbec neviem, že či si to zaslúžil, alebo nie. A už som potom tie výsledky nejak nehodnotil, lebo ja som proste vnímal tak, že oni potrebovali urobiť prvú peťku, potom ešte v druhom vyvolávaní sa celkom venovali trošku ešte tým pretekárom. A napríklad, keď už som bol ja v tretom vyvolávaní, oni nečakali, kým som dopozoval. Povedali napríklad side chest, ja som sa napravil, išiel som do neho zrazu side tricep, takže to už to bolo také, keby sa aj nás nedívali, len hlasili pozy. Uh-huh. I z toho som bol trošku sklamaný. Naozaj, tam rozhoduje to prvé vyhľovanie a potom ten zvyšok už nejako do klepu. Mal si možnosť sledovať aj finále? Áno, sedel som na finále, pozeral som to, natočil som jedno video, ale nepridal som ho radšej, pretože tu sa pretekári sťažujú, že prišlo málo divákov, nebolo tam to, nebolo tam hento a keby skúsili možno profi súťaž, by pochopili, o čom to je, že na vyhlasovaní prvého miesta v 212 bolo v hľadisku 7 ľudí a z toho boli 4 frajerky a 2 trenery. A pritom treba podotknúť, že Chicago to je veľké niekoľkomiliónové mesto, to znamená, že presne. Určite je to na menšom území podstatne viac ľudí ako na Slovensku. Na tom Slovensku s tými súťažami až tak zle zase nie sme, tak? No, na Slovensku sú výborné amatérske súťaže. Tí, ktorí sa sťažujú, tak nesúťažujú ešte nikde inde. Bolo by dobre povedať tým, ktorí počúvajú, ako to vyzerá s cestovnými nákladmi, ako to vyzerá s ubytovacími nákladmi, ako to vyzerá práve s tým farbením na súťaži. Idiotská otázka, ja odpoveď viem. Hradil niečo organizátor, alebo nie? Nie, nehradil nič. Čiže vlastne idiotská otázka kvôli tomu, lebo odpoveď som poznal. Takže všetko si si cvakal z vlastného vrecka, tak? Z vlastného vrecka plus mi pomáhajú sponzori, takže ja ďakujem, že mám Xtrify, že mi s týmto pomáha, ale takisto som minul aj kopec svojich peňazí, pretože keď to zhruba zrátam, tak naozaj tá Amerika vyjde. No minul som proste minimálne 3000 eur od čtvrtku do pondelka. Keď rátam letenky, ubytovanie, striekanie, stravu, presúvanie, proste všetko. Však všetko sa platí, takže človek sa dostane na takúto cenu. Mal si možnosť vidieť Chicago? Ako sa ti páči Chicago? Mal som šťastie, že som tam mal kamaráta, ktorý mi to Chicago poukazoval, ktorý tam žije 20 rokov, ktorý mi tam aj veľmi pomohol s presúvaním sa z miesta na miesto a s vysvetlením, že kam sa chodí, kde sa chodí, prečo sa chodí, čo sa kupuje, Takže toto som mal velikánsku výhodu a takisto som ušetril kopec peňazí vďaka nemu. Pretože keď mi vysvetloval, že keď som ma pýtal, že ako by si išiel z letiska do Ali, môžem však jednoducho taxíkom, tak mi to vysvetlilo hneď, že proste cudzincom hneď navyšujú taxi, vodia ich cez mesto, čiže by som platil minimálne 200 eur z letiska na hotel a takéto veci. Toto by sa mi navyšilo. Ja by som určite, keby som ho tam nemal, tak by sa mi o 1000 eur navyšili náklady na Ameriku. Ja si spomínam na svoj prvý pobyt alebo prvú cestu do USA. Predpokladám, teraz si už nepamätám, ale toto bola prvá cesta do USA tvoja, tak? Áno. Ja si pamätám, že keď sme tam leteli, bolo to v roku 2007, leteli sme na Arnold Classic. V podstate, keď som sa vrátil domov, ja z ničoho som nebol ohúraný. To znamená, nebol som prekvapený. Ja som nerozumel, keď tí ľudia rozprávali o tom, že aká je Amerika skvelá. O pol roka na to už sme boli na západnom pobreží, to znamená, že boli sme v Kalifornii a ten dojem sa výrazne zlepšil. Ty, vedel by si si predstaviť svoj život, svoje pôsobenie v USA, alebo v podstate si naviazený pevne na Slovensko? Ja si myslím, že my máme Ameriku na Slovensku. To mi povedal aj ten kamarát, lebo
proste Amerika je trošku aj klamlivá v tom, že máme to pomilované všetky z televízie, že aká je úžasná, ale myslím, že tam žije všelijako. Tým skončíme náš rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, Tomáš. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Tomáša Tabačiara, ktorý absolvoval v Chicagu svoju profesionálnu premiéru. Zopakujem ešte raz, čo som povedal. 14. miesto je dobré miesto, netreba byť nejaký smutný. V podstate vieš, ako stojíš v porovnaní s tou konkurenciou. V podstate sa budeš len ďalej zlepšovať a výsledkov pôjdeš hore a hore. Takže držím palce, prajem všetko dobré, Tomáš. Ďakujem pekne za rozhovor a pozdravím všetkých fanúšikov. Maj sa pekne, Igor, čau. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk